Pilotná relácia Automoto News, ktorú sme spustili začiatkom marca, sa stretla s obrovským úspechom, za čo sme vám nesmierne vďační. Svet štyroch kolies jednoducho hýbe svetom a aj dnes vám naservírujeme nabliskané tátoše. Poďme na to. Modelový rad malých SUV Audi onedlho rozšíri verzia, ktorá zaujme parametrami aj menom. Ingolstadt sa poprvýkrát rozhodol do svojej najostrejšej rodiny RS pozvať vozidlo z línie Q. Výsledkom je nový model Q3 RS. Pod kapotu sa dostal 2,5-litrový 5-valec s turbodúchadlom známy z modelu RS3, ktorý má však priškrtený výkon na 310 koní. Motor je spojený s automatickou prevodovkou a poháňa všetky 4 kolesá. Tie majú mimochodom rozmer 19 alebo 20 palcov, no a ukrývajú veľké kotúčové brzdy. Nové ostré SUV je v porovnaní s klasickým hatchbackom nielen slabšie, ale aj ťažšie. Váži nezanedbateľných 1730 kg. Napriek tomu má dynamické vlastnosti, za ktoré sa určite nemusí hanbiť. Na stovku vystrelí za 5,5 sekundy a dosiahne rýchlosť až 250 km za hodinu. Vďaka zníženému i tuchšiemu podvozku sa nové Audi nestratí ani v zákrutách, no jeho terénne ambície sú pravdepodobne celkom pochované. Ako však možno vidieť na týchto záberoch, s rovným snehovým povrchom si stále dokáže poradiť bravúrne. Nie je žiadnym tajomstvom, že automobilka Mercedes-Benz čoskoro chystá predstavenie novej generácie svojej legendárnej limuzíny triedy S. Súčasný model je na trhu už od roku 2005 a napriek faceliftu začína byť jeho vek badateľný. Navyše, už dlhší čas je na cestách vidieť zamaskované testovacie prototypy novej generácie. O tom, aké bude nové S, už máme v súčasnosti celkom slušnú predstavu. Ako prvý sa svetu ukázal jeho interiér. Dizajnom i vyhotovením sa snaží výrazne prekonať svojho predchodcu a ponúkať ešte viac luxusu. Bude pozostávať len z tých najlepších materiálov, ako sú exotické drevo, jemná koža a hliník. Chýbať nebudú moderné technológie. Zaujímavo pôsobí digitálna palubná doska či integrovaný generátor vône. Úrovňou luxusu sa Mercedes snaží zaplniť medzeru, ktorá vznikla po skončení výroby dcérskej značky Maybach. Z tohto dôvodu bude aj pripravovanú triedu S ponúkať až s 3 dĺžkami. Pričom tá najdlhšia má atakovať 5,5 metra. O technike vozidla možno v súčasnosti len špekulovať, no pod kapotou sa podľa všetkého objavia podobné motory ako v terajšej verzii. Očakávať teda môžeme 4-valce aj 12-valce. Chýbať nemá ani športový variant AMG. Tajomstvom už nie je ani výzor auta, lebo na internet unikli prvé neoficiálne fotografie. Mercedes doplatil na natáčanie prezentačných záberov, pri ktorých sa verejnosti podarilo novú triedu S odfotiť celkom bez maskovania. V porovnaní so súčasným modelom má nové S-ko elegantnejšie línie, z ktorých vyžaruje viac vznešenosti. Podpísala sa pod to natiahnutá silueta a jemnejšie zvýraznenie blatníkov. V prednej časti dominuje mohutný grill chladiča a svetlomety s typickým diodovým pásom. Zadné svetlá sú taktiež tvorené diódami so zaujímavým rozložením. Mercedes S bol vždy nositeľom nových technológií a nastupujúca verzia pravdepodobne nebude výnimkou. Zatiaľ však musíme čakať na oficiálnu premiéru, ktorá sa má odohrať o 2 mesiace. Citroën skúša našu pozornosť. Po nenápadnej ženevskej premiére konceptu Technospace sa pomaly dostáva na povrch aj jeho sériová podoba, teda nová generácia modelu C4 Picasso. Citroën si to však vymyslel veľmi rafinovane. Nové Picasso zakomponoval do jedného z propagačných spotov. Vozidlo sa na obrazovke mihne iba na pár sekúnd a dobre inštruovaní herci ho prekryvajú tak, aby ho nikdy nebolo vidno celé.
generácia kompaktného MPV bude mať rozmery takmer identické s predchodcom a mierne väčší kufor s objemom 537 litrov. V súlade s aktuálnymi trendami by však mala klesnúť hmotnosť kompaktného vanu o niekoľko desiatok kilogramov. Video okrem inkriminovaného C4 Picasso prezentuje celý rad aktuálnych modelov. Na konci sa dokonca mihne aj odkaz na jeden z najslávnejších produktov značky, pôvodný model DS. Nová generácia Citroenu C4 Picasso by mala do segmentu priniesť čerstvý vietor a trochu experimentálnej nálady. Vďačí za to najmä prednej časti s dvoma pármi úzkych svetlometov. Sériová podoba by sa od konceptu Technospace zo Ženevy nemala výrazne odlišovať, čo potvrdilo aj účinkovanie v najnovšom videu. Švédska automobilka Volvo v aktuálnom období zmodernizovala svoje portfólio. Omladeniu sa vyhol iba model XC90, ktorý má dostať v budúcom roku náhradu. Výraznou zmenou prejde hlavne trojica so 60-kou v označení. Doteraz sa všetky tri modely prezentovali delenými prednými svetlometmi. Odteraz sa už budú na svet pozerať spod zjednoteného krycieho skla. Všetky modernizované Volvá majú odlišne tvarovanú masku chladiča, prepracované nárazníky, prahy aj kolesa s novým dizajnom. Volvo nenechá bezo zmien pre novú sezónu ani najmladší model V40. Pribudne mu nový motor, niektoré aktuálne motorizácie budú úspornejšie a rozšíri sa aj ponuka pohonu všetkých kolies pre verziu Cross Country. Základom modernizácie je prírastok v podobe motora s označením T2. Ide o známy preplňaný agregát s objemom 1,6 litra a naladením na výkon 120 koní. Jednotka T2 sa zaradí na spodok ponuky benzínových verzií a jej predbežná priemerná spotreba má hodnotu 5,3 litra na 100 km. Všetky Volvá majú dostať digitálny prístrojový panel v štýle modelu V40. Pribudol aj nový multimediálny systém. Je postavený na operačnom systéme Android a jeho prostredie je špeciálne prispôsobené pre použitie v aute. Kľúčovou výhodou bude možnosť sťahovania dodatočných aplikácií z obchodu Google Play priamo do automobilu. Z ďalších vlastností je zaujímavý napríklad internetový prehliadač schopný prehrávať aj videá alebo aplikácia pre internetové rádiá. Nový multimediálny systém sa do začiatku budúceho roka postupne dostane do všetkých modelov ako príplatkový prvok. Škoda na autosalóne v Šanghaji predstaví dve dôležité novinky. Športovú verziu novej Octavie a faceliftovaný Superb. Omladená vlajková loď sa má dizajnovo prispôsobiť novému smerovaniu s prevládajúcimi hranami a pravdepodobne príde aj s upravenou technikou. Volkswagen predstavil elektrický model E-Up, ktorý sa bude vyrábať v bratislavskom závode. Drobec je poháňaný výlučne elektrinou a batérie má integrované do podlahy. Vzhľadom na obmedzený dojazd je určený na mestskú a prímestskú prevádzku. Svetový rekord v rýchlosti dosiahnutej na ľade bol prekonaný. Na zamrznutom jazere sa Audi RS6 rozhýbalo na presne 335,713 tisícin kilometrov za hodinu. Podľa stanovených pravidiel boli merané dve jazdy s letným štartom v oboch smeroch na 1-kilometrovom úseku trate. Priemerná hodnota je potom výslednou rýchlosťou. Európska únia v lani vykázala historicky najnižšiu úmrtnosť v cestnej premávke od čias, keď sa tieto údaje začali zhromažďovať. Zaznamenaný bol medziročný pokles o 9%. Najnižší počet úmrtí majú Veľká Británia, Švédsko, Holandsko aj Dánsko, ktoré vykazujú zhruba 30 úmrtí na milión obyvateľov. Na Slovensku je to asi 55 obetí. Brusel chce do roku 2020 dosiahnuť pokles úmrtí na cestách o polovicu. Spory okolo novej náplne do klimatizácií s komplikovaným označením R1234YF sa dostávajú na ďalšiu úroveň, kým Daimler bol ešte donedávna jedinou automobilkou, ktorá odmietala používať toto médium. Medzičasom sa rady odporcov rozšírili. Oficiálne odmietli novú látku používať aj koncerny BMW a Volkswagen. Príslušné normy, ktoré ukladajú výrobcom používať sporné chladiace médium, platia už od 1. januára. Daimler už v lani v septembri oficiálne
odmietol používať nové chladiace médium, nakoľko počas testu sa modely triedy B vznietili. Vo svojom vyhlásení koncern uvádza, že nasimulovali prípad, keď sa pri vážnej čelnej zrážke vytvorí trhlina v klimatizačnom systéme a chladiace médium sa dostane do kontaktu s horúcimi časťami výfukového potrubia v motorovom priestore. Testy tiež dokázali, že pri médiu používanom v súčasnosti k vznieteniu nedochádza. Automobilky preto požiadali Európsku komisiu o dočasné zrušenie platnosti príslušnej smernice. Výmenou za tento ústupok navrhli Bruselu, že počas tohto obdobia budú nakupovať tzv. Emisné certifikáty, s ktorými obchodujú podniky, ak do ovzdušia vypustia viac škodlivín, než stanovujú predpísané limity. Tohtoročná zima dala slovenským cestám poriadne zabrať a cestári po celej krajine robia, čo môžu. Problémom všetkých miest je však nedostatok peňazí, preto sa do veci vložila aj vláda. Štátny rozpočet poskytne 16 miliónov eur, z čoho po 1 milióne získa všetkých 8 vyšších územných celkov. Zvyšných 8 miliónov eur sa rozdeli medzi mesta a obce. Hlavné mesto má v súčasnosti k dispozícii na opravu ciest 600 000 eur, k čomu pribudne ďalší 1 000 000 eur od Bratislavského samosprávneho kraja. Z týchto peňazí chce magistrát zaplatiť trvalé, čiže tzv. Technologické opravy najviac poškodených ciest na tých najvyťaženejších úsekoch, ktoré sa nachádzajú v správe mesta. V praxi to znamená, že cestári vyfrezujú poškodené vrstvy vozovky a nahradia ich novým asfaltovým kobercom. Zatiaľ nie je jasné, kedy sa s technologickými opravami začne, keďže tieto sú možné len v suchom počasí a pri vyšších teplotách. V súčasnosti sa zatiaľ opravujú výtlky spôsobom, ktorý technické predpisy označujú ako dočasný. Magistrát eviduje cez 4 000 výtlkov, doteraz je opravená zhruba polovica. Ďakujeme vám za pozornosť a pri ďalších aktualitách zo sveta 4 kolies sa uvidíme opäť začiatkom apríla.